Dobrý deň všetkým, srdečne vás vítam a ďakujem, že ste prišli. Vo fotoporote ďakujem Joe-ovi, že prijal pozvanie byť predsedom poroty pre fotokategóriu a okrem Joe-a bude v porote Maral Degaty, ktorá je kurátorkou, ale hlavne manažerkou vzdelávania z WordPress fota. Druhým v porote je Francesco Zizola, niekoľkonásobný víťaz, dokumentárny fotograf, ktorý je členom agentúry NUR. Ďalší Čarek Sokolovský, neviem, či som spola správne, ktorý je dokonca nositeľom Pulitzerovej ceny a je to člen agentúry AP americkej. Hlavným členom je mám profesor Štrajt. V podstate je to v každej súťaži dané, že človek nevyhľadáva zlé fotky, ale dobré fotky, takže tam je to jasné. Ja len takých zopár rád, možno, že by som dal fotografom tí, čo neposielajú, aby poslali, pretože to je najčastejšia chyba, podľa mňa. Keď dáš veľa rovnakých fotiek, tak vtedy ukazuješ iba, že nevieš to zeditovať, že nevieš to si vybrať. Kto nehrá, nevyhrá, že? Operácie, ktoré ty budeš robiť, prideľovanie hviezdička, hviezdiček. Musíte to robiť synchronne obidvaja, lebo je to na rôznych diskoch. Veľkým potešením mám povedať, že v tomto roku máme dvakrát toľko fotografií. Selection, we can see that somehow there are a new generation of photographers, students, that is able to concept, to concept the concept, the reality. Yes, but concept is so subjective, it's not objective. Yeah, but it's the new that's documentary. It's not that I agree in documentary photography it has its place, concept has its place, but not in photojournalism. It is a new kitsch, ja súhlasím, pretože nemôžeme zase vzdelávať tých ľudí, aby toto nasledovali potom, že? Of course, we cannot like, show people that they should follow this tendency. This one. To je za vyradenie tej... Three. Traja. One. Štyria. Alebo piaci. You want to keep it? Five is a majority, sorry. Okay. It's out. Out. Celko kontrastných čierno-bielých portrétov, ktoré zachytávajú osobnosti z rôznych kategórií súčasnej vlny slovenského dizajnu. These are notes. Notes. Your imagination is flying on the notes and you see these voices flying and disappear on the sea. Come on. It's Všetci, piati sme dali. Okay. Fotografii šity. No, it's not. It's a style. It's the contrary, it's not shitty. It's very, very interesting way to reverse the cliché. Okay, it's in Dame Dalsu, Dame Dalsu. Thank you. Art. What the shit? And okay. What? And one more thing. Okay. Yes, Dan. Correction. Correction. This is in Slovakia and that is in God knows where. Príjemný dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii po vyhodnotení prác jedného ročníka.
Myslím, že najpodstatnejšia informácia v tomto roku je to, že sa k nám prihlásilo, čo sa veľmi teším, ďakujem za dôveru fotografov, ale v tomto roku máme dvakrát toľko fotiek, to znamená, že sa prihlásilo. My sme pred pol hodinou prestali hodnotiť, takže ak čítam, tak čítam len kvôli tomu. 2672 snímok sme mali a prihlásilo sa 241 fotografov v tomto roku. Čiže to sme ešte nemali. A myslím, že to bol zatiaľ náš najsilnejší rok, je to 7. ročník, tak sa veľmi teším a chcela by som sa porodcom veľmi pekne poďakovať, pretože to bola naozaj teraz veľmi ťažká práca. Hlavnú cenu a Grand Prix v tomto ročníku vyhráva fotografia od Tomáša Benedikoviča. Je to zo série fotografií a je to z protestov. V zásade za mňa, ja si myslím, že sme vybrali najlepšie, ako sme vedeli, ako hlavnú cenu, pretože to podujatie bolo zase od nejakého 68. za veľa, veľa rokov. Najväčšie tieto demonstrácie, protesty,